K ľudovej umeleckej výrobe na Slovensku neodmysliteľne patrí niekoľko úžitkových predmetov, ktoré sú späté s valašskou kultúrou. Viete, čo je to oselník a na čo sa používa? Prezradím vám, že tento možno menej známy výraz označuje púzdro na osličku, čiže brúsku na kosu. Nosieval sa zavesený na opasku. Hovorilo sa mu aj kotrbaj, krbec, kržlík. Býval z dreva, rohu, tie novšie aj z kovu. Náš oselník je zhotovený z uzatvoreného konca krauského rohu. Púzdro je zdobené kontúrovou rytinou s figurálnym motívom, predstavujúcim kosca, ktorému dievča podáva krčach s vodou. Pod ním je text: Vtedy sa mi dobre kosí, keď mi milá vodu nosí. Kožený opasok sa dodnes nosí nielen na vidieku, no nie je opasok ako opasok. Opasok slúžil na ochranu citlivých miest tela proti pruhu, prechladnutiu, proti divej zveri a bol aj pomôckou pri ťažkej práci. Taktiež slúžil na úschovu rôznych predmetov, ako napríklad peňazí, fajky, mechúra na tabak, nožíka alebo hodiniek. No a takí bačovia a valasi v ňom nosili aj rôzne byliny, ktoré ich a im zverené zvieratá mali ochrániť pred zlými bytosťami a chorobami. Kto vie, čo všetko ukrýval tento opasok od Jozefa Lenharta z Bojníc? Je kožený, päťprackový, vyzdobený v horizontálnych pásoch ornamentálnymi motívmi rastlín i geometrických tvarov. Vytláčanú výzdobu doplňajú aplikované mosadzné artefakty v tvare elíps, drobných puklíc a esovitých útvarov. Zapínanie je na 5 mosadzných praciek lodičkovitého tvaru, ktoré sú zdobené vybijanými ornamentálnymi motívmi. Žiaden pastier by sa nezaobišiel bez kapsy. Kedysi valasi sami vyrábali materiál na kapsy domácim spôsobom z ovčích koží. Remenári používali na výrobu káps obyčajne mladú a menšiu krauskú kožu. Tenšie kože sa spracovávali na kapsy, hrubšie na opasky. Šírka remeňa a jeho zdobenie vybijanými kovovými ozdobami označovali výsostné postavenie baču. Táto kapsa je zhotovená z hladeného remeňa. Zdobená je remennými strapcami upevnenými na šajbličky pomocou mosadzných obrúčok a krúžkov. Remeň je zaujímavo zdobený raznicami a prešívaním. Kapsu nosili pastieri zavesenú na rameno širokým trakom, vybijaným cvikmi a končistými slimáčikmi. Dĺžku si mohli nastavovať cez širokú mosadznú pracku, ktorá je zdobená raznicami a gravírovaním s vypílenými otvormi v tvare tulipánového kvetu. Kožené krvce predstavujú nízku koženú obuv. Nadväzujú na starý typ ovinovacej obuvy a na Slovensku sa ako pracovná obuv, najmä v odľahlých oblastiach, udržali do začiatku 20. storočia. Najdlhšie pretrvali v odeve pastierov. Tento pár mužských krpcov s návlakmi vyrobil Ján Hurčík z obce Zázrivá. Sú zhotovené z hovädzej kože asymetrického typu. Zošitie prednej časti remienkom sa nachádza nad palcom, špica je nariasená na dva nosy, čo znamená dva záhyby kože. Predná časť je zošitá na špirálu, čiže na okrajoch kože sú dierky oproti sebe a remienok sa vkladá na jednom okraji z rubu a na druhom okraji z lícnej strany kože. Remienok je ďalej vedený od palca smerom k malíčku cez husto rezané zárezy. Návlaky majú približne 170 cm. Na Orave si muži návlaky privezovali o horný okraj onuce a ovíjali ich smerom nadol. Zlý to pohonič, ktorý si z ruky bič pustí. Sám si na seba bič uplietol. Niekomu bič, druhému nič. A tak by sme mohli pokračovať. Slovenských porekadiel a prísloví, kde sa spomína bič, je viacero. Podľa veľkosti a účelu poznáme dva druhy bičov. Furmanský a pastierský bič. Toto pastierske bičisko je zdobené vybíjaným mosadzným plechom, hliníkovým drôtikom a celé je vykladané kosťou. Všimnite si tú precíznu prácu, skomponovanú figurku pastiera s bičom z vykladanej kosti. Samotný bič tvoria spletené remienky a motúz, na hornom konci sú prišité vyseknuté kúsky kože ako ozdoba. Ako posledný z valašských predmetov si predstavíme valašku. Valaška slúžila pri chôdzi ako podpera, na kliesnenie cesty, ale aj zavracanie oviec, na obranu, či len ako reprezentatívny predmet pri pitačkách a zábavách. Na Slovensku prvý známy doklad o valaške je doložený v cenníku remeselných výrobkov pre Zvolenskú stolicu z roku 1962. Vieme však, že valaška ako taká sa dostala na naše územie už počas valašskej kolonizácie v 15. až 18. storočí.
Tá, na ktorú sa pozeráme, je vyrobená v roku 1870, vlastnil ju Bača, ktorý bačoval v Podolinci a v Hniezdnom. Valašku tvorí mosadzná sekerka a drevené porisko. Sekerku má profilovanú a gravírovanú, ornament tvoria sústredené kruhy, kosoštvorec a zúbky. Plocha Valašky je rozdelená do troch ornamentálnych celkov. Porisko je z dreva, zdobené tromi mosadznými obrúčkami, dvoma srdiečkami z mosadze, kosoštvorcami a mosadzným plieškom v tvare koša s kvetmi. Videli sme niekoľko predmetov, ktoré neodmysliteľne patrili k Valachom a valašskej kultúre, a tak sme sa aspoň na chvíľu preniesli do čias, keď Jánošík po horách zbíjal.